return for Roman Reigns. Just Sport Wave Barrett with you inside Wave to see those images. Nie! Tak wam zabiję. Ladies and gentlemen, please welcome. Všetky to na mňa vyhral. Co som prehrával s Brockom Lesnarom, s mojim bratom a všetky ostatní. Prehrával som mnohokrát, ale teraz už môj čas vypršal. Vypršal, ale nie koniec kariéry, koniec prehry. Nie WWE. Koniec prehra. Začínam vyhrávať a začínam zničiť. Ja a môj brat vás zničíme. Brat môj. Chcem od teba len jedno. Sľub mi, že ma bude pred kohokoľvek chrániť. Máš moje slovo. Naše plán B vás ničí. Môj plán B nie je iba vyhrať. Sľubujem vám. Uvidíte sami a na koniec roka 2026, keď príde rok 2027, tak poviete, táto skupina Bloodline bola najlepšia. V roku 2026 budete zničení a všetky, nielen Brock Lesnar, ale všetky ostatní. Chytíme sa do najväčšieho titulu sa chytíme. A zabijeme vás všetky, čo ste WWE. And the WWE v našich očiach je iba jednu vec. Nenávisť voči iným. Lebo iní zápasníci nás proti sebe naštvali, aby sme spolu bojovali, aj keď sme nemali žiadny maličký kúsok dôvodu. No ale teraz, kvôli vám, zase sme sa spojili. A uvidíme, ako nás prehnáte, ako nás porazíte. Nemyslím porazíte, že 1, 2, 3, nie. Myslím, že máte málo šancí nás poraziť, tak, aby sme si povedali, dobre, je koniec. Nie. Nemáte toľko šancu. Vieš prečo? Lebo môžeš ich raz vyhrať. Ale mám srdce sa ti postaviť. A keď si by na mňa vyhral, musel by si ma zabiť. A aby si ma zabil, musel si by mať srdce si mi postaviť. A aby mal srdce, musel by nás zničiť. Nemáte tak veľa šancí nám sa postaviť. Nemáte tak veľa šancí sa nám zničiť. Nemáte toľko šancí, aby ste nás rozpadli. A nemáte toľko šancí, aby sa rozpadli The Bloodline is cooking. If you want Get some! come Get some! I am a visionary. I am a revolutionary. I am the greatest wrestler of all time. I am the Seth freaking Rollins! The Bloodline bude vládnuť. Asi ste si všimli, že nemám svoj titul. Nie, že som ho prehral, to nie. Ale dal som ho troška upraviť a možno i zmeniť. V roku 2026 uvidíte, aký bude mať nový univerzálny titul. Sľubujem môjmu bratovi, že bude vyhrávať. A keď prehrá, tak budem mu dávať jednu podporu, aby mal motiváciu sa zás postaviť. V roku 2026 nebudem prehrávať. Budem tam vyhrávam. Je to moja práce. Ja neprehrávam. I don't lose. I win. That my job is what I do. Seth freaking Rollins nikdy sa nerozpadne a nikdy sa nebojí nikoľvek. Seth freaking Rollins totiž sa nikoho nebojí. Hej Brock, si tam? Sedíš doma? Počúvaj teraz pozorne. Viem, že za mojim chrbatom hovoríš, že v roku 2026 má nás zničiť. Ale náš cieľ je teba zničiť.
Brock Lesnar, tak sme tu. Ukáž sa. Naša cesta nie je Keď nás ďaleko. vieš čo? Dám ti jednu radu. Počkaj, bracho. Chceš nás zničiť? Ale prečo môžeme čakať v roku 2026? Môžeš ísť teraz. Ak vidíš, nečakám na vás v roku 2026. Lebo v roku 2026 bude dokončen náš príbeh, Seth Rollins. Náš príbeh sa začal v roku 2025. Všetky padli. Vidíte tu niekoho, ľudia? Vidíte tu napríklad Bobby Lashley, Jey Uso, Goldberg. Goldberg. Tiež si čekaj. Brock Lesnar tu nie je. Nikto tu nie je. Je tu iba Bloodline. Vidíte tu Brock Lesnara? Nie. A chce s nami mať dočinenia, tak sa postav. Hovoríš doma, že nás ničíš. Dobre. Hádam. Že sa ti splní ten tvoj ubohý sen. Brock Lesnar, je to iba slova. Aj keď si hovorí, že nás ničí, tak si na mňa, poď. Nie iba reči. Dokážem presvedčiť ľudí, ale viem dokázať, že vás zničím. A tento rok si čekajte na udalosť našeho Pamätám si na rok. V roku 2024, Brock Lesnar. Keď si ma nútil skončiť moju kariéru. Nútil si ma, aby som sa vzdal. Vzdal som sa titulu. Vzdal som moje rukavici. Padol som na zem v roku 2024. Ale je čas hrať inú hru. Hra skončí, až kým ja poviem. A teraz sa hra zmenila na Romana Reigns-a. The Bloodline is cooking. Teraz niečo počúvajte. Brock Lesnar, Bobby Lashley, Jey Usos. A ty, Goldberg, najmä ty, sa vyhražuje s mojim bratom? Prečo iba slova? Prečo iba komentáre? Prečo iba napísanie? Ukáž sa a poď tu. Lebo nechcem, aby už môjho brata niekto zničoval. Keď sme neboli spolu a zničovali sa, nebolo to tak, ale teraz je to iné. A hra začína. Naša hra začína. Uznajte svojich nových vládnutí titulu. A uznajte svojho kmeňového náčelníka. V roku 2026 bomba vybuchne. Atomovka.